Podľa toho, čo držím v ruke, by sme mohli tento večer prezývať Very Paper Show, ale na mňa aspoň vidno, že som sa pripravil. No, doposiaľ to tu malo atmosféru ako čítačka horackého textov, tiež sa tam nikto nesmie. Tak ja dúfam, že sa mi to podarí napraviť. Téma dnešného večera sú Vianoce. Ja dúfam, že ste s tým totožnení, mne to napríklad vadiť nebude. Mojou témou je, a to sa dozviete, chcem vám povedať toto, že nikdy predtým nebolo ľudstvo tak ďaleko v technológii, ako je dnes. Napríklad vám už nepríde ani divné, že si objednáte pizzu z vane, kdežto vašej babičke by sa o tom za mladí ani nesnívalo. A dnes by sa divila, že čo tá pizza je a prečo je taká studená. Tie počítače a technika boli dlho doménou mužov. Dobre, bol to istý typ mužov. OK, boli také tvory. Boli to také vyblednuté pandravy, čo sa báli bieleho denného svetla, mali také úhre a všeličo možné, proste aj tyčkári, ale bolo to veľmi pekné obdobie môjho života. To bol dobrý joke. No, počítače boli skôr teda doménou mužov, ale od tej doby, vtedy boli akože také biele, hranaté, pomalé a tak ďalej, sa zrýchlili a zmenšili a zaoblili a už to bolo také, že môj, teraz je to také, že poď môj, pohľadkám ťa. Ibaže vtedy urobiť niečo na počítači bol boj, preto to bola domena mužov. Neviem, či sú tu pamätníci týchto ťažkých chvíľ, napríklad inštalovať tlačiareň na Windows 3.1. Výborne. Tak potom budete vedieť aj to, že čo je to štiepiť AutoExec.bat a config.sys, tak, aby sa načítala EMS miesto XMS, inak sa nedal zahrať TIE Fighter. A ja rozprávam po slovensky. No, ibaže potom sa stal prístupný aj ženám. Ten počítač, tam to všetko proste skončilo zle, lebo teraz tie tablety a mobily majú výkon väčší než celá centrála NASA, keď išiel Armstrong na mesiac. Ten fotoaparát má rozlišovaciu funkciu lepšiu ako tie satelity špionážne v tej dobe. A čo s tým ženy urobili? Ja poviem len 3 škaredé mená. Facebook, Tumblr a Instagram. Keď bude niekto robiť o 100 rokov, povedzme, archeologický výkop, vykope v ruinách Google alebo Facebooku nejaké harddisky a bude si to pozerať, bude veľmi zmetený, že čo za dobu my sme žili. Lebo bude vedieť, že v tejto dobe sme mali v podstate lacnú fotografickú techniku, ktorá bola schopná obrovských vecí. Rozlišovacia schopnosť, správna expozícia zložitých svetelných scén, rýchle snímanie a tak ďalej. Ale čo on nájde? Aké fotografie? Také zrnité fotografie s rámom dojebaným, tam také farby, ako keby to niekto maloval vyschnutou fixkou a na tých fotografiách nejaké handmade vyprážané kivy z dobrého trhu. Archeológ usúdi, že toto bola kultúra, toto bol kult jedla, pretože ľudia pre samotnú techniku nemali dosť peniaze na jedlo. A potom sa bude o tom točiť taký dokumentárny seriál, že ako sa žilo za tejto doby a tam bude Jozef a Mária. Jozef bude hovoriť, že Mária, ja som hladný. A Mária, že Jozef, ja viem, ale pozri, v septembri sme mali kokosové čatny, 27 lajkov. Fotenie jedla. Ja tomuto fenoménu úprimne nerozumiem. Ja som videl prvú fotku jedla, čo som videl na Facebooku, tak som písal, že je s tým jedlom niečo zlé. Ale ja som si nevedel predstaviť, že by to bolo niečo iné ako reklamácia. Ale nie ten človek, už sa mu páči. Podľa mňa títo ľudia, čo si fotia jedlo, tí ho nemajú úprimne radi. Ja, keď dostanem nejaké fancy jedlo pred seba, tak keď sa spamätám, že by som ho mohol odfotiť a šerovať ľuďom, tak ja už mám proste šlachu a 3 tarhone. To nemôže byť úprimné. Viete,
Ďalšia vec, život je krásny a vo svojej rôznosti. Ľudia sú zaujímaví, pretože každý je iný, ale na Facebooku všetky vyzerajú. A ďalšia, to nemusíte tlieskať, to je známa vec, ale všimli ste si niekedy, že koľko akrobatického úsilia je v poriadnej fotke zo zrkadla? Ja neviem, na mňa to asi nie je moc dobre vidno. Snažil som sa vám ukázať prsia aj zadok. On bol taký smer vo výtvarnom umení. Volal sa kubizmus. Tam šlo umelcom o to, aby znázornili človeka z viacerých uhlov naraz. Čiže ten archeológ z tohto pravdepodobne usúdi, že ten kubizmus sa konečne v 21. storočí vrátil vo fotografii. Premýšľajte nad tým. Ďalšou kapitolou, všimli ste si, koľko je fotiek nôh? A ja rozoznávam tuto také dva hlavné myšlienkové prúdy. To jest, pozrite sa, mám nové topánky a pozrite sa, mám hlbokú myšlienku. Čiže prežívačky. To, že mám nové topánky, to je pomerne priamočiare, že kúpim si nové topánky, odfotím, tu máte topánky, lajkujte. Ale pri tých prežívačkách to je zložitá duševná práca, ktorú autor vyjadruje cez fotografiu nôh. Napríklad, teším sa, že som na pláži, tu sú moje nohy, sú dve. Napríklad, iný príklad, mám nového frajera. Tu sú nohy, sú 4. Alebo potom rozišla som sa s frajerom, tu sú moje nohy, mám rozviazané šnúrky na konverzách. Cítite tú hlbokú myšlienku? To sa rozviazal ten vzťah, hej, že... Krásne. A napokon, ďakujem. Bolo to malé, ale ja si to viac vážim. A napokon sú to fotografie tetovačiek. A teraz nehovorím o tom technickom spracovaní tých tetovačiek, hovorím o tetovačkách samotných. Ja mám takúto predstavu, že každý, neviem či vy, ale každý máme také heslo, čo ma vystihuje. Ale to heslo si dobre pamätám, nemusím si ho kurva písať na predlakte ako ťahák. Ale dobre, sú možno ľudia, ktorí nemajú, povedzme, takú intelektuálnu kapacitu, to sa nechválim, to fakt. Proste si to napíšu na ruku, berem. Pozriem, že dôležité je žiť. Viem. Nebudem skákať pod vlak. Ale potom, a to sú zase ženy, prepáčte mi, dámy, ale to ste vy, majú to nad zadkom. Také niečo napísané. A ja som dlho rozmýšľal, že čo je dôvodom pre takýto akt, lebo to není možné, aby si to ona pozrela sama. To je možné, že tí mladí, oni idú na všetko rýchlejšie. A proste tá dievčina tomu mládencovi nestihne povedať tie slová, ktoré sú jej srdcu tak blízke, on si to proste musí sám prečítať. A vtedy má príležitosť zistiť, že ona je vlastne hlboká. Intelektuálna si chcem povedať. Teraz, určite to má svoje úskaly, ja neviem ako vy, ja som bol veľmi nesmelý vždycky pri novej žene, ktorá usúdila, že som hoden. A vždycky som hovoril, že kokot, stoj, teraz mi to ide. Ale teraz ja si predstavujem, že to dievča zrazu sa obráti, že počú Hejko pod zadnými vrátkami a tam Seneca. No, neviem, či viete, ale v povojnovom období, troška histórie, odpustite mi, to nebude joke vôbec, v povojnovom období bolo nedostatok silonu, lebo šiel na padáky. Čiže chudobné dievčatá, ktoré šli na tancovačku, tak si takto na lítku nakreslili čiaru, aby sa zdalo, že majú tie pančušky. Čiže ten archeológ usúdi zrejme, že okrem potravín v našom období zdražili aj šperky, takže sme si ich museli maľovať priamo na telo. Napríklad. No, ale aby som teda premostil k Vianociam. Blížia sa. A ja nechcem končiť na takúto vyčítavú nôtu ústretí k ženám. Čiže rád by som povedal, ktoré fotky naozaj uznávam, lebo sú. A bez webu a Facebooku by neboli. A sú to napríklad tie
profilové fotky. Potiaľ to. Tie veľmi uznávam. A uznávam aj odomknuté albumy z dovolenky z Chorvátska. A ja si myslím, že keď archeológ nájde tieto, určite stisne like. Ja vám ďakujem veľmi pekne zatiaľ za vašu pozornosť. A keďže ste trpeli málo, mám tu aj pesničku. Poprosím nášho svetoznámeho klaviristu menom Mochal. A poprosím aj Adámiho, ktorý bude robiť podporný vokál. A táto piosenka bude naozaj vianočná. Zložili sme ju v trojici Hudák, Adámi a ja. Pričom Adámi dával tie zlé rímy a potom my sme s Hudákom mohli dávať tie dobré.